Kurník zase v roboce. Toto tu na stojí. Sa mi nechce zase tu na ďaleko hľady vyrovnať. Sa mi to fraka tu na čo tu. Šéf na dovolenka, ja tu musím makať vonku spárno a ja tu na v roboce robiť. Čo som komu urobil? Čo som komu urobil? Ja, konečne v práci. Takú mám radosť. Outdoor, Army. To je moje, to je moje. Aj vecičky pekné. Bedne. Kamoš, nazdar, rád ťa zase vidím. Trezorík môj dobrý, tak si mi chýbal. Bundičky pekne, pekne rovno. Konečne nám trička doniesli, že to môžem pekne vyrovnať, poukladať. Pekne tu stojí, pekne, splatačíky. No krásne poukladané. No nádhera. To je krása. Sprejíky, stále ich máme, vynikajúce. Tričok, ale rovno mi tu stojte. Rovno mi tu stojte. Krása, počítačik funguje, všetko je v poriadku. Ruksačíky, no jeden krajší ako druhý. Ja tú prácu milujem, ja tu mám tak rád. No proste nádherný deň. Každý deň toto je môj život.